Jeho myseľ i vôľu ovládol príbeh sériového vraha. A troch ľudí si znalazú v rovi v Broňovicach ťalo neznaného chlapca. Pričinou zgonu bolo uderzenie v głowę. To pán? Zlo vystupujúce z temnej atmosféry Krakova v premiére psychologického thrilleru Červený pavúk. V piatok o 22:05 v Európskom kine Klub na Dvojke.